Moja postava na E7, ako na tom prvom videu som mal pekný level 273, ale ten mi niekto ukradol a musím začínať od znova. Keby ste niekom vedeli, že by mi takto dal postavu, požičal do LP, tak komentu a ja dám link na Facebook, kde mi budete môcť písať a začať hrať túto postavu. Neviem, čo budem robiť, som si už chcel kúpiť na tej mojej dneska húbky, by sme aj zajtra pretáčali na Epic Evente, ale vyzerám to, že to nepôjde. My ideme expiť tú postavu. Joj. Je tu so mnou Dingo, pozdrav ľudí. Čaute. Znova, ako pri prvom informačnom videi. A tak, no môžeme expiť. Pomaly ideme sa pozrieť, čo toto máme na E7 za hráčov. Jaj, bože môj, som celý šťastný, že mi ukradli postavu, ale čo už narobím, taký level som hral dosť dlho a bol som už v top 100 a to je celkom akože OK. Tak ale takú postavu si musím zohnať. Koho, že máme prvého, napríklad si pozrieme. Poky. No, bol som s ním v cechu, ale bože, idem sa pozrieť s ňou, že či takto nevypredal veci. Pozrieme si ju. Žiadny level nespravili na nej, aj keď sa dá už. No ako vidím, aj cech zmenili na nej všetko. Epiky som mal, neviem to fňukať, ale tak. A už nám vyká osputa. No, sorry, že mi seka net, ale malo FPS-iek. No. Vyhrali sme, to je jasné. Máme si nasadiť helmu. Ideme na niekoho zautočiť. No, to určite vyhrám, to je isté a aj tomuto Dingovi vedľa a tak. Vyhral som prostý net. Som prehral, ty kokos. Ja mám všetko viacej. Nevá. Nič, stratená 6-1, nevadí. Teraz len expiť postavu. Ak zajtra alebo do nedele zohnám nejakú postavu, tak už uvidíte Epic Event, ako budem pretáčať huby. Tak. Teraz mi dať toto kus vyexpiť do levelu 3, 4 a potom tak. Dingo, budeš aj ty hrať? Shake? No, neviem, možno aj. Poďme sa. Potom kúpim asi. Zrieme sa do šaráku. Na inteligenciu tu netreba. Tu mám zdravie, tu mám kúpim. Šťastie, zdravie. Inteligencia. Sila. No ničom veci. Celkom, ale počkáme si. Tak by som aj zajtra pretáčal na tejto postave do srandy, či by som taký epic našiel. Ale skúsim do zajtra ešte tú podzemku nájsť, alebo no, nenájsť, vyexpiť tú postavu ku podzemku. A tak, ale myslím si, že dáme aj dneska pohode. A budem piť pivka. To je jasné. 40. Ak niekto hráte na E7, tak ma pozvíte do cechu, aj keď som šupný teraz, ale vravím, prosím vás, ak viete o niekom, kto by postavu dal, predal, požičal, tak nad level 100 by som bral takého Luka alebo Maga. Môže byť aj Vár, ale nie bez veci, prosím vás, jak je s vecami. Už, no, doroba sa na quest.
Vyhnul som. Dáme si ďalší stík. Kokos, čo som ešte neodváni. Dáme tento quest. Ďakujem za tých 15 zberov, tých 100, koľko to je, 150 pozretí to je, sa mi zdá. A tak, no. Stále mi prosím vás dávajte lajky, odbery, budem veľmi rád. Do komentov píšte, čo mám zlepšiť a také. Som prvýkrát točím LPčko riadne, to prvé bolo také, ako to mám povedať, neviem ani. Také čudné, krátke, informačné, trošku len, že o čom budem točiť. Mal 40 sekúnd, bol o ničom. Ale tak teraz budem naplno točiť 3-krát do týždňa. Sa mi dá pondelky, stredy a soboty, no proste cez víkend niekedy. Ale určite budem niekedy pauzu, budem na dovolenku, ale netuším ešte kedy. Cez školský rok budem tiež točiť, ale kratší, lebo sa budem musieť učiť. A tak. Ale tak 2-krát, minimálne 1-krát do týždňa určite také LPčko vydám. Do konca prázdnin by som takých 30 videí chcel vydať, aj viac. A všimnite si, na Facebooku som dal na jednej stránke, neviem, ak ma máte v priateľoch, alebo tú stránku máte lajknutú, tak som tam dal súťaž o 1250 húb, 50 fekár, to je 50 eur. A keď bude mať 100 odberov, tak bude sa losovať víťaz. A čo také ešte? Dám link, vám vravím na Facebook, môžete si ma pridávať. Keď level up. Máme level up. Dneska neviem, na takejto malej postave sa tak pomaly pije touha, kokso. Jen pomaly. Kým vypijem, to neviem piva dneska piť. Už ma budú nervy na to. Ningo, ty sa kedy chystáš LPčky? Hej, Fidget. A Majka s kamošmi, možno aj s tebou. Hej, po. Možno Counter, tak Mafia 2. Bude Battlefield 3. Multiplayer. Hej. Budem chodiť k tebe, alebo ty ku mne donesieš notebook a budeme sa hrať. ja budem točiť asi o 2 dní možno, alebo cez týždeň idem asi Counter. Môžem si stiahnuť do druhého počítača tiež Bandicam, aby ste vedeli, že točím cez Bandicam. Celkom to je dobré, nenarába sa na tom ťažko. Dobrá kvalita zvuku, aj obrazu, všetko. Môžem to akože ohodnotiť, stiahnite si to, dám aj link v pohode na to, alebo dám vám link na toto, kde máte asi koľko to bolo, 40 programov na natáčanie. No, ale podľa mňa nesťahujte si Fraps, alebo Camtasia Studio 8, lebo za to treba platiť, aby ste si mu natáčali dlhšie videá, nie? Všetko. A tak. Podľa mňa čo to mám teraz? Bandicam. To je celkom ok, v pohode, to ide. Akože všetko. Nič neseká. Tam ako sa to vláda, nastavíte si, čo chcete zapínať, vypínať, pozastaviť video. Napríklad ja mám to, že F9 zapínam a vypíname F9 a F8 si toto pozastavujem. Pauzu a také. Keď budete mať na nejaké otázky, píšte do komentu, alebo dám tam ten link na Facebook a tam si ma pridávajte a do popisu dám napríklad, že link proste Facebooku a napíšem tam ešte niečo. Prosím vás, dajte mi tie odbery, bo fakt tu súťaž niekto, kto vyhrá, tak, alebo to urobím z tých 50 eur, 50 fekát, dám to asi na 7 miest, lebo nejakoľko mi to vindia. Bude to, neviem po koľko hub to vindia pre ľudí, ale musím to ešte nejak domyslieť, ale určite tá súťaž bude. Už som ju aj vyhlásil, ale mám len tých blbých 15 odberov.